Takže čaute ľudia a vítam vás pri tomto videu. Toto video je natočené vonku. Áno. A tam leží náš Pepino. Už som ho dávala v jednom videu, ale poďme sa pozrieť nemu bližšie. Krásny. A pozrite, ako čaká na loptu. Teraz sa napadne vrhne up. Hodíme mu ju. Pozrite, ako vrň. On zmizol. A tu je. Áno, bola som zo, budem dávať videá dohromady, ale asi to nepôjde, takže vám to budem to vám dať po jednom videu, dobre? A tak, fotky budú v prezentácii a tak ďalej. Áno, šlechko nekončí, Pepíku, prehodíme ti. No, ja budem točiť, stále, prosím vás, s vami, keď si pošlem, tak... Vidíte? A teraz nám ho zoberaj. No, proste. Ja si s vami budem vymeniť, prečo zháňať do gílo, buďte, proste to jedno. Mám hangouts, môžete mi na ho písať. A proste, tak, no, takže dôležitá informácia som vám povedala. A Charlotte to nevymením. A proste tak dačo. To tiež nevymením. Proste, je to taká zábava od vonku. A tak, viete, tak, no trošku sa mi o ňu ošúchalo, ale to nevadí, ale to je nádherné prostredie. A tak, chápete? Papa, zdravíme sa od vás, i Pepík, podívejte, na vás hladí. A vaša Charlotka.